Smoke on. Krkolomná rýchlosť a náročné letecké manévre iba pár metrov nad vodou. Doslova na hrane. To všetko už túto nedeľu 10. augusta na Dunaji pod Bratislavským hradom. V leteckom dueli si zmerajú sily dvaja piloti svetovej série Red Bull Air Race. Peter Bešeni a Hannes Arch. Smoke on. Red Bull Air Race duel v Bratislave. 10. august, 13:30, nábrežie Ludvíka Svobodu. Viac info na redbullairrace.com/Bratislava.